tieni hor, kde vietor rozpráva mená padlých, kde rieka Eurotas nesie ozvenu dávnych dní. Tam stáva mesto z kameňa a ocele. Tam sa rodí legenda. Sparta! Medzi horami a prachom vyrastali synovia s mečom v rukách. Nie pre zlato, nie pre slávu kráľov, ale pre česť, čo horí hlbšie než oheň v srdciach. Od detstva ich učili bojovať so strachom, poznať bolesť, no nikdy neklaknúť. Je cesta tvrdá ako oceľ, ktorá z chlapcov vytvorila štít národa. Matky vraveli svojim synom pred cestou: vráť sa so štítom, alebo na ňom, lebo Sparte nebola smrť koniec, bola to brána do večnosti. Sparta, počuj hlas bojovníkov. Sparta, krv a česť v našich žilách. Keď padne čelo, duša stále stojí, nikdy nezhasne plameň hrdinov. Sparta, proti tisícom nepriateľov. Sparta, jeden štít, jedno srdce. Aj keď nebo zahalí temný deň, meno Sparty bude žiť na veky. Pri úzkej ceste medzi skalami, kde more šepkalo posledný pozdrav, stál král Leonidas so svojimi mužmi. 300 duší proti armáde sveta. Peržania priniesli oceán vojakov. Mysleli si, že zlomia vôľu Grékov, no nepoznali silu človeka, ktorý nebojuje za život, ale za hodnoty. Príďte a vezmite si naše zbrane. Zaznel hlas pod červeným plášťom. Nie bolesť, nie strach, nie smrť nemohli zlomiť spartského ducha. Keď slnko zapadlo nad Termopylami, kamene začali rozprávať príbeh o mužoch, ktorí prehrali bitvu, ale vyhrali nesmrteľnosť. Ich mená odniesol vietor cez stáročia, ich odvaha stále bije v srdciach. Nie každý hrdina sa vracia domov, niektorí sa stanú legendou. Sparta, počuj rev starých bohov. Sparta, oheň v očiach bojovníkov. Z popola povstanú nové generácie, ktoré ponesú znak odvahy. Sparta, štít proti temnote sveta. Sparta, meč proti zabudnutiu. Aj keď tisíce rokov prejdú okolo, ich boj stále žije v našej krvi. Búria sa hromí nad horami Grécka, kopytá koní trasú zem. Počujem hlasy dávnych bojovníkov, volajú nás do večného boja. Nie za slávu, nie za moc, ale za česť. Sparta!
Príďte a vezmite si ich. A legenda pokračuje.